Život slovenskej influencerky je úžasný v tom, že zarába, aj keď sa spontánne zobudí kdekoľvek na svete. Tento raz ju neplánovaný nápad zavial do talianského letoviska Lido di Jesolo. Kým jej spolubývajúce ešte spia, ona sa môže kochať nádherným výhľadom na more a prihovárať sa svojim sledovateľom, ktorí sa možno ponáhľajú do roboty, v Župančeku z tejto luxusnej terasy. Prvé, čo som sa zobudila, tak som sa strašne tešila na ten výhľad na more a určite na tie výdatné raňajky, lebo keď som na dovolenke, tak si tie raňajky aj celkovo jedlo užívam. A mala som strašne veľké očakávania. Dobré ránko, princezna. Dobré ránočko. Ideme sa dať dokopy. Ja vás idem dať dokopy, hej? Za chvíľku, alebo ty. Za chvíľku dojdu raňajky. Som si ani nemyslela včera, že toto bude také pekné ráno. Oblečieme sa, nachystáme sa, najeme sa a ideme. No tak toto. Čakám, až niekto zazvoní a pôjdem tam. Podľa mňa my sme zle vyplnili ten papierík na tie raňajky včera a nedonesú nám nikto nič. My sme tam vyplnili, že všetko, hej? Raňajky! No. Yes. Super. No. Aby sa mi nezavreli dvere. To, čo sme objednali, Kriste, pane. Tak je toto asi nepôjde. Je. No, ako toto... To sa neviem, kto objednal. Samé blbosti. Reálne. Žiadna šunka. Však ako si všetko objednala bez šunky? Ja? Ty si to vyplňala. Určite to tak nebolo. Aj ty si to vyplňala, aj ty si to vyplňala. Ja som jej uradila. Počkaj, aha, von ideme s tým. Dobre. My sme retardované, fakt. Dobre. Tak to máš klasické anglické raňajky. Čo si mám z tohoto dať? Myslíš, tak mi tu chýba šunka, ja chcem šunku. Však, ale dávali sme tam prosciutto. Hej, a kde je? Niekto zožral určite po ceste. Áno, po ceste. Po ceste niekto to spápal. Že... Počkaj. Nie je tam nič? Babi, napapajte sa, dneska nás čaká krásny deň. Dajte si len predjedielko a v Benátkach sa napapame.